Ahoj, ahoj, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále UF Dyson's Fair, míňame elektriku. A my lietame, no, len keď som takto nad vodou, aby sa neutopil, keď príde na breh, tak au, zasa šľape, Bumblebee. Takže by nám tu pomáha stvoriť nejakú tú fabriku. A minulé sme tu nás automatizovali výrobu tých kociek, z ktorej nie som moc odviazaný. A dneska to skúsim troška vylepšiť, lebo tu na tieto fabriky sú moc na kope. Každá robí niečo iné a nedá sa urobiť to na nejaký ten bus, že by vlastne boli v línii. Takže ja toto celé prekopem a spravím to tak, že vlastne tu na v jednej línii budú sa vyrábať napríklad železo a meď sú plošáky. A koliečka a meď budú tieto cievky. Ozubené koliečka by som potom tu na nejak odvetvil, že tu by sa vyrábali. A hlavne preto, že... No, to na to musím poprehadzovať všetko, takže všechno zmazať. No, ale aby nám reč nestala, tak skúsime pozrieť výskum. No, aby sa nám rýchlejšie nakladalo, čím rýchlejšie nakladanie, tým rýchlejšia výroba, tak... by sa mi toto zišlo aktivovať. Potom toto je čo? To je len odomkne ička, to zatiaľ nepotrebujem. Toto je čo? To je nič. Počkať. Aha, preto to nemám odomknuté. Ja som pozeral, že to nám mi to odomklo toto, toto, ale to tie solárne panely mi neodomklo. No a solárne panely sa budú vyrábať sklo. No, to by šlo, to by šlo. Takže by som odomkol, ale pozrieme ešte, tu nám máme čo? O, vodu, plazma, VRS Power Tower. Aha, čiže na väčšiu vzdialenosť budú, a to zatiaľ motory, to je nič. Toto je, Thermal Power. Output and fuel. To asi bude na uhlie. Takže to si dáme. A deuterium praxia. Basic chemie. No ale my sme vraveli, že tu nám máme ešte upgrady. To je čo? Level view distance. O, to je 10, to by sme mohli. A toto je... jadro pre oného, pre mecha. Takže to mal by byť asi rýchlejší. To je čo? Aha, takže motory potrebujem. Takže spátky. Tuna, a kde to boli tie motory? Tuna. Takže motory budem potrebovať. Aký dlhý dokáže byť ten Tony? Magnet level. No tak dáme si aj tieto základné veci. Postupne budem vidieť, že Thermal Power. Thermal Power som si dal, že jo. Ten je vlnom. A na solárne panely som povedal, že potrebujem toto, takže, no dobre, tak toto si dám. A potom vlastne vyskúmame solárny panel, takže máme tam 5 vecí. No a poďme toto celé prekopať, takže to na prvú toto vyústenie. Takže to na toto je kompletne zlé. Toto potrebujem posunúť, alebo tak. Hej, toto potrebujem posunúť, takže... takto. Tak. Toto by mohlo ostať, ale... počkaj, tu som ďaleko od neho. Ja som elektrárne zničil. A to som ešte vral, že mám malo energie. Aha, toto musím tento pascej zničiť. A... tu na to... stavať. Prečo toto... no. Že... tu na potrebujem sa dostať sem. Tak. No. A odtiaľ to sem. Tak toto ešte zmažem. Koľko maximálne to dokážem navrobiť na takú... vlastne ja potrebujem sa dostať 1, 2.
Ja sa potrebujem dostať... To na bude meď, čiže o jedno ďalej. Tak. Aha. Čiže tu na... Tak. Tak nie, tak nie. Toto skúsime. Takže ja chcem... Aha, tak môžem takto. Takže to nadáme akurát vyššie. No už chcem nižšie hneď. Až takto. No a čo toto už pôjde takto. A toto, počkaj, to by malo byť. Už to. Splitter, áno. Jeden výrob. Aby sme to urobili. Ja vlastne ani nemusím, ja môžem... A nie, to na takto. Je ten splitter. Tu je. A to takto nemôžem postaviť. Čiže musím... Tak. To nadáme ten splitter. Takto nejak. Doplním to pásmi a... Splitter with four directions. It can split the passing cargo or balance the cargo on multiple conveyor belts. The splitting speed depends on the conveyor belt speed. Funguje to tak. No a to na vlastne si robím tú fabriku na kolečka. To set priorities and filters. Tak. Thermal power. No, to by sme si mali ako prvé asi urobiť teda. Takže to na to už máme, sype sa nám to sem. Takže toto všetko. Tak. Tak. Takže kolečko to nás zrušíme úplne na dobro. You have unlocked the universe exploration. Now you can click the details display button in the lower right corner of the screen to open real-time distribution details of the ore veins. Že... Na tejto strane to postavíme. Tak. Jeden. Tak. Budeš robiť kolečka. A chceš asi energii, že jo? Počkej, nie takto. Aha, nemám to vyrobené. Tak dáme to na veternú, tak to zatiaľ. Tak. A prekladače. Vlastne to naš vzadu dopravníček. Tak. Dobre. A sklad. Storage.
Ja mám vyrobený. Čiže nemám ja náhodou plný inventár, preto mi to nedovolí rozobrať. Jasne. Tak. Čiže môžem nejak... Železo. Železo. Počkaj, to nebola taká ikona. Kde je tá ikona? Ja som si to tu nezoradil. Počkaj. Kval. Tak nie, vyhodil som všetko železo. Mám len meď. Aha, tie podávače. A už máme rýchlejšie podávače. Ale nemáme elektromotor. Myslím si, že to na začiatok budú stačiť tieto malé. Tak. Tak a už sa nám robia ozbené koliečka. Počkaj, prečo píše, že nie je zapojený? Tamto nie je v sieti? Vyzerá to tak? Rob, tak... Tesla Tower. Nemám zase plechy. Čo mám veľa týchto kamenných dosík mám veľa? To bolo tu na... A vylepšili sme si mecha. Tak. A teraz by sme mali elektrika. Ja som to nevyrobil. Takže tam vyrobíme toto a tým pádom budeme mať výrobu koliečiek za bezpečnosť. Zatiaľ koliečka nepotrebujeme až tak a... Tak... No, ale to na hlavne toto treba. Takže to na to treba natiahnuť. To na tú meď zrušiť. Stavajte hoši. Aha, oné, tu sme vyvinuli... Počkaj, došli nám oné? Jasne. Vyskúmame a došli nám... To musí mať u seba tým pádom. My by sme mali mať teraz... Počkaj, som sa tam nepozeral na... Jasne. Tak. No a tu na... Uholná energia. No. Tu
Dobře. Tak to... A thermal power station. Such power facilities. Čím že to napoložiť ďalšiu. If you wanted to generate continuous and stable power, you need to ensure a sufficient fuel supply at all times. No fuel. Raz, dva, tri. Takže by sme mali 4. Tak. To musím tým pádom rozobrať. Ups, rozobrať. Toľko inventár naozaj nemám. Takže... Ako to spraviť? Jasne, nie. Počkaj, prečo? Ja nemôžem tadyto potiahnuť. Aha, vlastne to je... Takže ťažšie zmažem. Elektromagnet... takže už môžeme zrobiť elektromotory, ale teraz naprv potrebujem... Vyskúmam rýchlejšie, než stíham staviať. Tak. Takto. Keďže toto nemôžem rozobrať. A teraz budem dúfať, že tu nás sa zmesí tá elektráreň. Samozrejme, že sa... Jedna. Druhá. Tretia. Teraz ešte nakladače. Zatiaľ to sem. Sem. Zatiaľ to sem. Jo. A už by sme mali mať dosť šťávy. Akurát. Ako to spraviť, aby sa... On to dočiahne? Dočiahne. Tak. Nie, opačne. Naprv musíš vykladať. Takže naprv odtiaľto sem, odtiaľto sem. Škoda, že to vyšlo tak nešťastne, že to nie je to tak ďaleko, ale... No teoreticky, keby zastavím toto, tak by sa to mohlo vyprázdniť. 12 generuje... skonzumuje... Je to, počkaj, to je sieť. A toto... 300 kW a toto produkt 2,16 MW. No tak to je o niečom inom. Tak to teoreticky môžem tu na tieto veterníky zrušiť. Nechať si ich na zlé časy. Nebudú nám to nás zavádzať. Okay. Dobre, ide to tam. Takže to nebudem môcť postaviť tie fabriky. No a posledným dorobím ešte tie pásy. Takže odtiaľ to až sem. To je vlastne asi... No. Do budúcna. Tak, tam máme sklady. Aha, toto som chcel... Čo, aby som už mohol... Vlastne to nemôžem. To potom v prípade zlých časov tam budem môcť naházať. Takže nie storage, produkcia. Takže
Toto jedno. Tu na druhou. No a to by mali byť... Táto bude robiť plošáky. A táto bude robiť... Je toto. Tak. Prečo zase toto je tak ďaleko? A toto som dal úplne sem a táto... Nedovolí to tam postaviť. Ani tu na teraz zrazu. To je. Nevadí. Takže... Nakladače. Ty potrebuješ... meď a železo a ty potrebuješ meď a krúžky. No a keď niektorá surovina im bude málo, tak mám to na jeden port ešte voľný. OK. Takže ty potrebuješ na tom ako 10 plechov, 5 medených. Takže to je fajn, že vlastne to, čo je bližšie, tak to nakladá rýchlejšie. A tento potrebuje... No, tak už to na štosuje, takže... Aha, nemá to kam vykladať, jasne. Toto ešte tu na tiež rozoberieme. Tak. A tu nadáme pas. A je to... to je zle, to je zle, to je všetko zle. Super. Takže, tak to hneď. To bolo najlepšie takto, ale... Budem musieť tiež zrušiť. Tak. A tu nadáme. Nakladač. Vylož. Musíme. Tak. A... Odtiaľ to... Ne. Tak ešte kusok. Dva. Odtiaľ to... Ale prečo? Joj. No čo nadávam? Plus. Takže na hrane nemôže sa...
Spojí to? Nespojil to. Prečo? Tak. Aby to celé vzduchu, je to. Dobre, takže tu máme plošáky a máme ešte nejaké tie výrobné závody? A už zase nič neskúmame, takže to na tieto solárne panely som chcel vyskúmať. Krystále, aha, na to už potrebujeme červený. Unlock, naprosím toto prvú, takže toto unlock a toto unlock. Toto už máme. Plazma. A pozrieme sa ešte na tie upgrady. Aha, tu na. Aha, na to potrebujem tých 60 motorov. Na to potrebujem ička. Aha, toto. Aha, plus jedna. Drony budú rýchlejší. Drevo. Je zaženie drevo? Je to... Takže budú rýchlejší. Vieme lietať! To je nič. Vertical construction. Aha, že budem z toho viac nahádzať na seba. Plus jedna storage a plus dva... Aha, čiže sklady budem môcť... 400. Dobrý. Sorter cargo. To je čo? Rýchlejšie ťa... Á, na to už potrebujem červené. Ale to nás nám otvorilo. Ja, á, na to už potrebujem červené. Aha, plná, takže 8. Robíme. Myslím si, že už nám asi došli... Jadra? A nie, máme ho. Takže musíme rýchlo zapojiť ešte ten, tú druhú vetvu. Takže počítačové dosky už sa robia, sice len po jednej, ale tu na toto zruším ešte, tak to... Tak. A tu na potrebujeme dať tento dopravníček. Tak. A sklad. Sklad. Takže to napotrebujeme. Počkaj, prečo toto takto dochramalo? Dobre. Vykladaj sem. Ja nemá šťavu. Elektrika. Takto. A to nás sme tiež vraviť, že nemá šťavu, že? Takto. A toto by som mohol teoreticky zrušiť tohto veterníka. Áno. Super. A tu napotrebujeme ešte vykladača do skladu. Dobre, takže to na to už pičí a ja... Takto? Áno. Lock item. Čiže nemáme... Toto. Raz, dva, tri, štyri. By mohol stačiť. No, to by som už mohol rozobrať. Tak, rýchlo sem.
zorať to, čo tu máme, meď. Môžem nejak vyhadzovať veci? Počkej. Aha. Počkej, to akože... Ja to môžem aj nejak ináč? Nič. No takže toto sa už vyrobilo. Takže nepostav takto. Shift. Druhá. Tretia. No, tieto sa mi teraz podarilo dať tak blízko. Toto keď zmažem, to nadám zasa. Shift. Sranda. Ká, solárne panely. Super. The data shows this is a planet without natural silicone veins. However, you can still obtain some by smelting stone ore. While you still need a massive silicone collection, you need to find a planet rich with silicone veins as soon as possible. Jaj, takže musím cestovať po planetách, super. No však vlastne, čo sa, to sa dalo čakať. Takže tu na takto, zo zadu jeden, tu na druhý. A nahodíme dopravničky. Tieto. Že tam som to mal, odtiaľ to sem. Odtiaľ to sem. Tu na prostred... Takže to zase. Odtiaľ to sem, odtiaľ to sem. Tak. Počkaj. Aha, nemáme nakladače. Takže zase nakladač. Ja to navykladá. Aha, to sa nám to posunulo. To musím opraviť. Tak. Že to nám ide pás hneď poza barák. Tým pádom odtiaľ to sa... Sem, odtiaľ to sem, odtiaľ to sem. Tak. No! A už to fičí. Fluid storage, OK. No, už... Už sa to sype. Možno budeme musieť... Ja to na tie rýchlejšie. Čo na to potrebujem? Motory. A na motory potrebujem... Na motory potrebujem... Silicon ore. Cannot make in replicator. Čiže silicon bude musieť... Aha, počkaj, to nie je nejaká... To je toto. Z kameňa. Smelting facility. Aha, čiže budem musieť vyko... Jasne, takže nemusím ísť nikam. No a chcel som teraz tie motory mám. A teraz potrebujem toto. 2, 4. Raz, dva. Aha, mám len dva, môžem. Tak.
Nemáme toto a na toto potrebujeme... Železné plechy zasa nám došli. Solárny panel! Takže to len tak presne dodáme jeden solárny panel. To potom... Ja musím niekde vymyslieť nejak... Ups. Solar array. No to na teoreticky by... Toto keď posuniem... Elektrika toto. Takto. Tu už je voda. Aha, vlastne ja nemám onú fabriku už. Takže vy... vodná pumpa. Tak. Takže... Shift. Tak nie, to na už nedám. A kolečka. A všetko zatiaľ v pohode, stíha doplňať. Čiže fabriky stoja voči výskumu. No a to nás musel dať tie rýchlejšie, jo ne? Stále, takže ja ich musím takto a nahradiť. Takže no to už sú zelené. Nie je to, že len takto upgrade. Čkať? Myslím, že ja už nemám. Takže teraz môžeme ešte vyrobiť 2. Tak. OK. A teraz keď dám takto. Čas. Nie, need valid connection. Či nedá sa to upgradenúť? Musím ich normálne zmazať. No Satisfactory tam napríklad... tam to šlo, že... Klikli si na dopravníka. Tak. Počkaj, a teraz vlastne to napotrebujem sklo. Tak. Čiže musím vyrobiť. Raz, dva, tri. No a už to začína kýtať tvary. Takže dneska sme si spravili elektriku. Uholné pole. To nás sme zefektívnili tú výrobu tých plošákov a cievok. No a uvidíme, čo budeme vyvádzať na budúce. Ešte toto by som chcel... 4... 1... Aha, takže nie, tak... Až potom. Nie, zmaž to. A
Ale tu nás stále máme len tu jednu. Ako sa to odomkne? Research Matrix. Všetko funguje na 100%. Počkaj, táto sa teraz len naplňa, sa stakuje, že to na už spodok je, na 13, 19, táto je ešte prázdna, ops, ale postupne sa to ponaplňa. Dobre, takže zasa máme kúsok, máme jeden solárny panel, tieto vetierníky by som niekde, to by som si urobil nejaké také čisté, akože pole. No vlastne môžeme pokračovať v tých generátoroch uholných, že to zahnem a na. Ale to nie je ďalšie, to vlastne je uholné pole, takže toto by sme mohli mať. To by som nechal ten výskum. Tu na toto. Myslím si, že zatiaľ to stíha plniť. Takže to troška posuniem, predlžím. Takto. Ja. Tak. Aj. Tak. A ešte tie rýchle na zadu. Tým pádom, lebo tento nakladá len jednu vzdialenosť a tento dve vzdialenosti, čiže tým, že nakladajú dvaja, tak to bude rovnako rýchle. Prosím. 20 za minútu. Počkaj, na čom stojíme? Rýchle, zase nemám v inventári. Teraz by to už malo byť dobre. No, dobre dámy a páni, takže ako som povedal, troška sme si to tu nás efektívnili. Ten výskum, ten je hustý. Zatiaľ výskum nám stíha. My tu nám máme nejaký ten progres. A až to nám bude mať. Budeme ešte lietať. Na toto potrebujem čo 60 motorov. No to by som si mal vyrobiť. Kúkam, že tu na akurát ten smelter. No to železo aj tie količka už nestíha až tak robiť, takže tam by som možno ešte pridal smeltrov. Takto. Aj že plazma, boli, no, akurát mám ešte dve, ale počkaj, takto nie, ja si dám vyrobiť ešte, kde ste, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. To na pásy predlžím. Tak. Tak. Shift. Jeden, druhý, tretí. Shift. Jeden, druhý, tretí. Tak, elektriku. Tak to jedna. Tu na druhá. A ešte tých nakladačov. Takže už nemám. Zasa. Nakladač sa míňajú celkom rýchlo. Počkaj, toto je opačne, toto musí ísť. Nie, toto som chcel zmazať. Takže odtiaľ to sem, odtiaľ to sem.
A to napotrebujeme takto. Čiže odtiaľ to sem, odtiaľ to sem. Odtiaľ to sem, odtiaľ to sem. Tak, a ešte odtiaľ to sem. U nás. Tak. Koleček mám celkovo, ne? Kapacita. Aha, čiže to nemôžem... Jasne, môžem nastaviť kapacitu, ale tak urobíme plné. Počkaj, ty to... Aha, to nám to nestíha, ne? Robiť. Takže ešte tu nám musíme dať jeden ten... krompáč. Tak, vyrob. Ťažiť. Tak. Ou. Tak. Toto musím rozbiť. Tam dám ten sorter. Čiže ešte jedno. Toto. Tak. A pásy. Odtiaľ to sem. Odtiaľ to sem. Odtiaľ to... Čo mi zahádza? Došli pásy. Pásy. Elektrika. Tak. No a teraz by mali plný pás. A na posledného sa neujde. A nie, no. No. To možno ešte... Nerobí koľko? 113? A počkaj, ten je len na 53%. Počkaj, len na 53%. 7 vajn. 7 vajn. 150. Aha, aha, no už začneme mať zasa problémy s elektrikou, takže... Doplníme ešte jednu... Počkaj, no fuel. Cože? Ako to, že no fuel? No takže vidíte, že niečo pridáte a zase tamto začne. Je ono vlastne, keď začne strácať energiu, tak... Takže by bolo dobre, keby... Pover. Toto bolo... Toto bolo samostatne. To neviem. No iba, že ako náhle toto dám, tak sa to pripojí s týmto. No, tak to budem musieť prerobiť na budúce. Čiže miner by mal byť samostatne
Lebo on keď nemá šťavu, tak automaticky... Takto. Aha, ja tiež nemám uhlie. Takto. Máme uhlie. Fičí. Tomuto už nemáme dať aké uhlie. Má. No ako sme to trošku naštosovali, tak... Á, teraz sa to už naštartoval, ale ešte budeme potrebovať nejakých pár elektrární. Čiže na budúce budeme riešiť troška energetickú krízu a... Troška to zefektívnim ešte, no. Raz by už toto, áno, toto už, aha, už to hneď ináč facha na 100%, 97. Čiže pás je tu na plný a dostáva sa aj na tých posledných. Nedostáva, čiže to na asi budem, to musí posunúť o jedno dozadu. A dať tu na dva pásy. Že nebude pre každú vetvu. Dobre. OK, dámy a páni, zase som to pretiahol viac, než som chcel... Takže, tam už máme výskum hl... Aha, počkaj, tie motory, ja som chcel... Ja som si išiel pre plechy. Áno. Ja som si išiel tu na pre plechy, aby som vyrobil 60 motorov. Tak. Dobre, takže motory sa budú vyrábať a ja sa postupne upgradenem tu na prebehnú tieto výskumy, ale ja to tu nasavnem a budeme pokračovať presne tu na tomto istom mieste. Vlastne už iba 23 motorov. OK, dámy a páni, takže ja sa na vás teším na budúce. Poď sem. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre z diania. Ahojte.